Adventný čas je obdobím stíšenia a očakávania radosti, ktorá prepukne príchodom Vianoc. Náš adventný kalendár vás bude sprevádzať v tomto očakávaní. Otvárame knihu Vianočné mystérium, ktorú napísal Justin Garden. Odohráva sa v nej príbeh dievčatka Elizabeth, ktorá putuje do Betléma. Príjemné počúvanie. Koncom 9. storočia sa po rieke Pad smerom k Jadranskému moru na východe plaví nezvyčajná loď. Krajina, ktorou pláva, sa volá Lombardia. Na poti sa tlačí neveľké stado oviec, ktoré urazene bľačia, lebo im nedovolia napiť sa z rieky. Najmenšia ovečka sa nepokojne vrtí a zvonček na huňatom krku jej vytrvalo cengotá. Obaja pastieri sa usilujú udržať stádo v pokoji, aby sa im zvieratá nepopadali cez palubu. Dvaja múdrci ukazujú do okolia a vysvetľujú, čo zaujímavé vidieť v tom krásnom kraji, ktorým sa plavia. Jeden z nich čierny, druhý biely. Po dlhom rozhovore o tom, akým požehnaním sú pomaranče a ďatle, sa zhodnú na tom, že Boh nemohol stvoriť lepší svet a určite nie za 6 dní. Vzadu na ploti stojí muž v rímskej tóge a kormidluje plavidlo dlhým veslom. Jeho oblečenie vyšlo z módy len celkom nedávno. Rozpráva sa s dievčinkou, ktorá drží v ruke tabuľku z tuhej lepenky. Z jednej strany je na nej napísané do Betléma, z druhej je podobizeň mladej ženy s dlhými plavými vlasmi. Najnápadnejší sú dvaja anjeli, ktorí stoja na korme a mávajú krídlami, aby poď neodneslo k brehu. Ešte dlho potrvá, kým budú riečne lode vybavené lodnou skrutkou. Anjelik Umuriel sa občas obráti na ostatných a nadchýna sa nad krásou okolitej prírody. Prekrásne rozplýva sa všade samá nádhera a radosť. Presne ako vo 5. deň stvorenia, keď sa Boh rozhliadal, čo všetko stvoril. A hľa, je to naozaj dobré. Sem tam sa stane, že ich niekto z brehu zbadá. Poď sa však zjaví vždy len na zlomok sekundy. Je to tým, že sa plavia nielen pádskou nížinou, ale i naspäť dejinami. Púť krížuje voľnobytie času. Ak na brehu rieky stojí dieťa a ukáže na tú čudesnú púť, aby sa na ňu pozreli aj mama a otec, púť sa stratí z dohľadu. Ešte prv, ako dieťa stihne vystrieť ukazovačik. Bol to vari len odraz, púť sa plaví popod staré rímske mosty, popri starobilých stavbách, divadlách, chrámoch a akvaduktoch. Anjel Efiriel ukazuje na všetky kostoly, okolo ktorých sa plavia. Ako mládenec som často chodil do týchto krajov, rozhovorí sa Quirinius a nespúšťa oči z dlhého vesla vo vode. To už je veľmi dávno. Totiž celkom naopak pochopiteľne chcem povedať, že do tých čias je ešte poriadne ďaleko. Dixi. Elizabeth si uvedomila, že Quirinius hovorí o časoch Rímskej ríše, keď boli rímski vojaci zamiestnení skoro po celom svete. Ako to tu vtedy vyzeralo, spýtala sa ho Elizabeth. Rímski amfiatre, ako vidíš, stále stoja a pomarančovníky, ako vždy,
a červené vlčie maky pozdĺž brehov. Vtedy však nik nechyroval o Ježišovi. Nové sú všetky kostoly a kláštory, kňazi a mnísi. Dixi, Jozue čoskoro ukázal na to. Tam pristaneme. Quirinius úporne vesloval smerom k brehu a výdatne mu pomáhali obaja anjeli, ktorí energicky mávali krídlami. Kým pastier Jozue priťahoval poď k brehu palicou, anjel Efiriel napomínal anjelika Umuriela. Keď niekoho stretneme, nezabudni sa mu milým anjelským hlasom prihovoriť. Neboj sa, aby sa nevyľakal. Sme tu len na návšteve a tak je dôležité, aby sme sa pekne správali. Všetci pútnici vystúpili z pote dvojnohými, štvornohí a tí, čo mali na chrbte krídla, preskočili okolo vidieckého kostolíka a kráčali ďalej krajinou. Mestá vtedy neboli také veľké, ale čoskoro sa priblížili k jednému z najväčších miest tých čias. Efiriel im povedal, že je to Padova. Tesne predtým, ako vkročili do mestskej brány, zbadali muža v belasom rúchu. Sedel na kameni s hlavou v dlaniach. Vyzeralo to, ako by tam sedel už dlho. Umriel sa rozletel k nemu, v podvetrí sa položil vodorovne, zašumel krídlami priamo pred neznámym mužom a povedal: Neboj sa a neľakaj sa, volám sa Umuriel a som jedným z Božích anjelov so svätým poslaním. Zdalo sa, ako by anjelikové slova zaúčinkovali, pretože muž sa nehodil na zem ani si neskryl tvár v dlaniach. Nevolal Aleluja ani Gloria Dei, iba stal a podišiel k ním. Musí to byť jeden z nás, povedal Efiriel. Muž podal Elizabete ruku. Som pastier oviec, Izák, a máme spoločnú cestu. O to ľahšie bolo teraz prehnať Padovou všetkých 6 oviec. Za nimi kráčali 3 pastieri, 2 svätí králi, 2 anjeli, 1 správca provincie a dievčatko z Norska. Dokopy ich už bolo 15. Postupovali takou rýchlosťou, že tým pár ľudí, ktorí boli vonku na uliciach, ani nezbadalo, lebo v zápätí zmizli. Aj putníci sa ledva stihli pozrieť na občanov mesta, len čo letmo zazreli nejakého ranného vtáčika, hneď na to bol ten muž či žena preč. A možno ich už nahradil niekto iný. Elizabeth mala pocit, ako by sa v meste držali len pol minúty. Ale v skutočnosti ten čudesný sprievod strašil v ulici Padovy dlhých 7-8 rokov. Pol minúty sa skladalo z 30 sekúnd a tých 30 sekúnd sa rozdelilo na 7 či 8 rokov. Staré kroniky dosvedčujú, že v Padove sa nikdy predtým ani potom tak veľa nehovorilo o anjeloch, ako to bolo v tých magických rokoch 804 až 811. Pod chvíľou sa niekomu zamarilo, že v ulici mesta vidí niečo čudesné. Mohol to byť prievod anjelov kráčajúcich mestom. Za mestskými hradbami sa zastavili pri malom kláštore. Skvelé, že som po čase zase videl rímske mesto, ozval sa Quirinius. Rád by som vedel, kto je tu teraz cisárom.
Efiriel sa pozrel na anielské hodiny. Je to presne rok 800 po Kristovi. Na prvý sviatok vianočný budú Karola Veľkého korunovať v Ríme za cisára. A potom sa začne nové storočie, povedal pastierovi oviec Jozue. Udrel palicou do múra kláštora, do Betlehema.